Slávnostný sprievod priviedol v nedeľu 2. júna do katolického kostola navštívenia Panny Márie v Senici viac ako 70 detí, ktoré sa zúčastnili prvého svätého prijímania. Táto udalosť predstavuje pre veriacich a malé deti milník v ich živote viery. Tento deň zároveň prináša radostné a slávnostné okamihy pre celú rodinu. Kázeň predniesol kaplán Štefan Smetana. Ale jedna z násad je Tomáša Kempenského, keď povedal, že ak volá, čo chceš hovoriť inému, najprv povedz sebe, aby ste vymili rodičia predchádzali práve tým príkladom v modlitbe, nedelnou svetu homšou, vlastne celým kresťanským životom. Aby tieto vaše deti, ktoré raz vyrastú, mohli poďakovať za to, že si zachovali svoju vieru. Aj vďaka vám. Pretože tu nejde len nejaký život prítomný, ale ide tu o život večný. Tak žijeme tak, aby sme sa do neba dostali. Žijeme tak, aby sa uskutočnili tie slova, ktoré ste kedysi povedali aj pri krste, aby vaše dieťa bolo na česť a slávu nám, aj nášmu spoločenstvu. Amen. Po obnovení krstného sľubu urobili deti ďalší krok na ceste ku kresťanskej dospelosti prijatím tela Kristovho. Ak na tejto ceste s Ježišom vydržia, ich ďalším krokom bude sviatosť birmovania.